Vítejte u podcastu Money Movements, který připravuje Forbes ve spolupráci se společností Visa. Svět financí se mění rychleji než kdy dřív. Digitalizace, umělá inteligence i nové způsoby placení zásadně ovlivňují, jak spravujeme své peníze. Co nás čeká v roce 2025? Budou ještě potřeba plastové karty? A jak se změní role bank? O tom si dnes povíme s Marcelem Gajdošem, šéfem Visa pro Česko, Slovensko a Maďarsko. Dobrý den. Dobrý den. A taky Igorem Vidou, generálním ředitelem Raiffeisenbank. Dobrý den. Dobrý den. Pánové, kdy jste naposledy zaplatili plastovou platební kartou? Nepamatuju se. Plastovou kartou súhlasím, veľmi neplatím, platím hodinkami a mobilem, ale sú situácie, konkrétne včera, situácie z hor, kde som musel veľmi dobre študovať o pár oznamov, ktoré ma privítali slovami pouze hotovosť. Takže tá situácia, alebo celkovo, jak to vnímam, je síce v rámci hlavného mesta super, ale niekdy tá hotovosť ešte stále dominuje mimo Prahu. A to jsme prý mistři v placení bezkontaktně, což by znamenalo bezhotovostně, ale zdá se, že ještě nám přeci jen něco chybí. No, je to fakt, ako s tými lyžovačkami, ja to plne mám rovnakú skúsenosť. Takže si viac pamätám, kedy som platil hotovosťou ako plastom. Ešte aj keď vyberám z bankomatu, čo sa občas stále stáva, tak to robím mobilom. Nedávam už plast do bankomatu. Zmizí úplně? Karty, platební, plastové. Tak to je taká otázka asi na mňa. Ono vlastne aj dnes tá diskusia celá bude o tom, že tá plastová karta má nejaký vývoj a ona stratila v podstate v niektorých tých oblastiach svoj význam. Ale tam si myslím, že je skôr dôležité, že čo za tou kartou je, ako to, jestli používame samotnú plastovú kartu. A to si myslím, že ten systém za tým to nie, že zmizne, naopak on sa bude ešte viacej rozvíjať do oblastí, kde vlastne sme ani predtým možná si nemysleli, že budeme platiť podobným spôsobom, ako to prebieha napríklad v mobilu. Ja by som bol teda rád, keby hlavne zmizla tá hotovosť. Ale ona nám by pak všechno šlo krásne přes ty banky, že jo? No nelen to, ale tak myslím si, že by to bolo jednoduchšie a hlavne transparentnejšie aj pre štát. A zatiaľ tá hotovosť stále stúpa. Jak výrazne? No napríklad na začiatku roku 2024 bolo v Českej republike 700 miliard českých korún v obehu a na konci 740. Takže človek by očakával, tak jak sa hovorí a v podstate fakta to ukazujú, že Česko je veľmi rýchlo adaptuje nové technológie a ľudia veľa platia mobilmi. Dnes už asi polovica ľudí platí mobilom, ani nie kartou. Tak napriek tomu objem obeživa hotovostného stále stúpa. Já myslela, že když se budeme bavit o trendech v bankovnictví a financích roku 2025, takže to bude právě o tom neviditelném placení. A ony to hotové peníze. Ale a to samozrejme, ako Igor hovorí, že hotovosť stúpa, to je jeden aspekt. Keď sa ja pozriem z pohľadu našeho platobných systémov, pohľadu, že čo sa vlastne deje s tou hotovosťou versus digitálne platby, tak tam zaujímavé samozrejme sú veci typu, že Česko už dávno z pohľadu platobných kariet má oveľa vyšší objem aj počet transakcií v tých u obchodníkov ako na termináloch. Ak si historicky spomeniete, karta začínala skôr ako bankomatová karta na používanie v bankomate a nie na používanie v platení. To sme už dávno v podstate sa dostali do tej úrovne, že plastová alebo karta v mobilu alebo v hodinkách, že sa viacej používa u obchodníka. Ale pozitívnym trendom, aby sme začali na pozitívnu notu v pondelok, tak pozitívnym trendom ostáva, že Česko fakt z pohľadu celkových útrat domácností je lídrom v strednej a východnej Európe. A čo tým myslím? Že keď máme nejaký pomyslný balík, koľko domácností počas roku utratia,
platia, jo, a pozrieme si, že koľko z toho sú platobné karty a koľko z toho je hotovosť, tak tam aspoň my máme za minulý rok odhad, že 55% všetkých tých útrат domácností sa realizovalo cez digitálne platby, ale aj v rámci alebo vrátanie bežného účtu. Ale bežný účet netvoril až tak veľa. Z pohľadu útrat domácnosti to bolo menej ako nejakých 10%. A v podstate najväčšia časť prípada na platobné karty. A tu je Česko lídrom, aby ste len mali predstavu o tom, že napríklad v Poľsku to procento je niekde na úrovni 38%. Na Slovensku je to podobne, v Maďarsku je to podobne. V Británii je to na úrovni 70% a potom asi neprekvapím nikoho, to je taký ten evergreen. A co Skandinávie? Tak Škandinávia je 90% plus. Jo. Takže ešte máme stále prostor na to, aby sme v podstate tých ľudí motivovali, ale skôr, aby tí ľudia prirodzene platili tým, čo je pre nich najlepšie a najvýhodnejšie. Kdo je motivuje? Jakou roli v tom má banka? No, banka v tomto prípade musím povedať, že alebo banky motivujú trošku tým negatívnym spôsobom. To znamená, zaobchádzanie s hotovosťou má svoje náklady. Takže keď si nevyberiete na bankomate, ale idete na pokladňu, tak zaplatíte nejaké poplatky za tú administratívu a tak ďalej. A potom ja myslím, že mala by byť motivácia u obchodníkov, pretože zase pre nich zaobchádzanie s hotovosťou je náklad. Musia ho potom odovzdávať do banky, voziť jedno s druhým. Takže je to nákladné a našťastie v Českej republike to nie je predmetom nejakého nebezpečia, okradnutia alebo tak v nejakej miere, ktorá by bola vysoká a teda nútila ľudí mať menej hotovosti alebo obchodníků. Mně napadá, že vy vlastně motivujete i tím, když si jenom představím placení nebo spoření z každé platby. Pokud zaplatím kartou, ano, tak mi to pomáhá spořit. Když zaplatím hotovostí, tak asi nic. Asi nič. Takže zase to sú tie pozitívne motivácie vo forme teda jednoduchosti, rýchlosti a samozrejme potom niektorých funkcií, ako napríklad sporenie z každej. Jak to vlastně funguje? V podstate si môžete nastaviť, jak sa vám bude tá suma alebo útrata, ktorú máte u obchodníka, zaokrúhlovať a tým pádom koľko z toho percent môžete si odložiť. Čiže keď povedzme poviete, že z každej platby chcem 2, 3, 5%, aby mi išli na sporiaci účet, tak si to nastavíte. V tom má nějakou roli i ten poskytovatel karty, protože to je z každé platby kartou, předpokládám. Vy byste taky mohli motivovat? Tak my motivujeme banky nejakými vzájomnými a predpokladám dobrými dohodami o tom, aby v prvom rade, a to je aj môj záujem, banka vydávala ten správny brand. To znamená Visa. To je prvá motivácia. Ale samozrejme, tak ako Igor zmieňoval, že tá motivácia môže prichádzať z banky, tá motivácia ale môže prichádzať aj od obchodníka. A celkom boli zaujímavé štatistiky z pohľadu o rozvoje akceptačných sítí v Česku, kde my sme cez nejaký prieskum sa pýtali obchodníkov, akú vidia pridanú hodnotu platebných kariet a my sme to potom samozrejme porovnávali s tými číslami, ktoré v tých našich systémoch boli. A môžeme genericky povedať, že ako náhle obchodník prijímal platobní karty, tak zaprvé mal viacej, teda hlavne v Prahe, ako hotspote, mal viacej zahraničných turistov, ktorí mali oveľa vyššiu priemernú transakciu, čiže utratili viacej, ale aj pri domácich spotrebiteľoch ten obchodník mal cca medzi 10 až 20% vyššiu tržbu, ako keby tie platebné karty nepríjmal. Takže ono na jednej strane aj ten obchodník hrá veľmi dôležitú roli. Môj príklad z Quildy, že keď tam reštaurácia mala napsané pouze hotovosť,
tak vlastne prišla o tržbu, lebo sme chceli ísť tam na obed. Tak sme išli niekde inde. Ono možno, to je taký ten element, kedy si to asi ten obchodník veľakrát možno nevie zvážiť, alebo jednoducho sa pozerá na určitú vec veľmi konzervatívne a pritom prichádza o svoje tržby. Ešte mi napadla ďalšia vec a to vy si môžete oveľa lepšie riadiť výdaje a kontrolovať svoju spotrebu podľa toho, keď platíte kartami, keď platíte z účtu, tak máte o tom záznam a dnes banky naša určite poskytujú klientom možnosť si urobiť prehľad a máte jasne uvedené, na čo míňate, koľko, môžete si to porovnávať. Je to dobrá pomôcka na to, aby ľudia sa viac starali o svoje financie. A ešte možno ma napadlo ohľadne tých obchodníkov a tej ich motivácie. My sme nedávno práve riešili o ten sektor restaurácií, alebo tej horeky sektor. Lebo horeka sektor, a to musím povedať, po zmene nejakých legislatívnych prvkov typu povinná akceptácia alebo povinná registrácia tržieb, ale znovu, ja sa na to pozerám, ešte raz to poviem, apoliticky, ja vôbec neviem. Říkáme tomu EET, zjednodušene elektronická evidence tržieb. Presne. Ten koncept jednoducho nám ukázal to, že tá šedá ekonomika začala postupne klesať, ako ten systém nabehol. Keď sa to vyplo, tak znovu sa to zvýšilo v odhade niekde o 0,5 a více procenta. Ale čo som chcel povedať, že ten element v tej horeke príjmania digitálnych platieb spočíva aj v tom, že keď reštaurácie typicky majú ten pík alebo tú hodinu, kedy najviac ľudí tam chodí sa stravovať počas obedu, tak digitálna platba fakt trvá v milisekundách. Platba hotovosťou trvá plus 3 až 5 sekúnd a dokonca jedna veľmi reštaurácia, taká tá busy reštaurácia v centre mesta si to merala a tých 5 sekúnd vlastne znamenalo, že predali o neviem koľko desiatok porcií menej toho jedla, ako keby, že majú 100% všetko v tom digitálnom prostredí. Takže ono tak tých elementov a záleží, s kým sa bavíme, je několik. Čili když bych se zeptala na váš pohled na hlavní trend roku 2025, je to ta bezhotovost, nebo je to něco jiného? Ja si myslím, že hlavný trend bude ďalší vývoj digitalizácie, digitálnych služieb, možnosti rôznych platieb digitálnou formou a s tým súvisiacich rôznych prostriedkov. Či už hovoríme o mobile, hodinkách, náramkoch, prsteňoch, možno na budúce náušnice, ja neviem. Ale ten trend bude týmto smerom a ja by som si veľmi želal, aby sme dokázali prinášať klientom ešte ďalšie funkcie, respektíve prvky, ktoré im zjednodušia život. Mne by sa veľmi páčilo, keby som zaplatil mobilom a v tom mobile by sa mi uložila účtenka za ten tovar a nemusel by som mať papierovú účtenku v prípade nejakej reklamácie v budúcnosti a tak ďalej. Čiže rôzne takéto ďalšie funkcie som presvedčený, že budeme pridávať postupne. Vlastně pro to pohodlí a přehlednost, tak jak jste naznačoval. Presne tak. Marceli? Ja som premýšľal, to je zaujímavá otázka, lebo keď ja som si túto otázku nejakým spôsobom prechádzal s mojimi kolegami v rámci pražského ofisu, tak každé to oddelenie mi vlastne ten trend nejako malinko inak vysvetlilo, čo by to malo byť. Tak som sa snažil to nejako zosumarizovať, hodil som si to do Copilota, čo si Copilot do to myslí, ale definitívne bude to optimalizácia procesov za pomoci umelej inteligencie. Já jsem čekala, kdy to padne, ten výraz umělá inteligence. Áno, už to ide. Dokonca ja, keď som si dnes pripravoval nejaké odpovede a kontroloval som si to s mojím kolegom, ktorý mi pomáhal s nimi, tak som využíval Copilota, aby som vlastne takú tú relevantnosť a niekedy aj viacej to tak ako o skrátenej verzii niekedy komplikované veci vedel vysvetliť. Takže umelá
inteligencia, používanie umelej inteligencie, ale možno ani nie, že smerom na verejnosť, ale v rámci organizácie, ako sme my, že aby ľudia čoraz viacej sa snažili práve cez tú umelú inteligenciu niektoré tie procesy optimalizovať, zrýchlovať, veľakrát odbúrať zbytočné e-maily, keď si to môže nájsť. Takže to pre mňa, tá umelá inteligencia bude hrať roli, jak som hovoril, v tej optimalizácii, ale potom samozrejme aj smerom na obchodníkov, že my im budeme pomáhať vedieť, analyzovať dáta, informácie, aby sme prevenciu fraudu robili. Veľká, obrovská téma, na ktorú by sme sa mohli podľa mňa baviť niekoľko dní. A v tom fraude hlavne teraz sú rôzne také tie skémy, rôzne, ktoré v podstate sú relatívne sofistikované a na masovú časť populácie až tak sofistikované, že máme s tým problém. Asi určite Igor by mohol aj z pohľadu bank o tom hovoriť. Dokonca my sme teraz robili nedávno taký prieskum, sa to volalo, že romance scam, kde v podstate sú to zoznamky. Vy sa s niekým zoznámite a prechádza to vlastne z toho romantického aspektu do situácie môj otec, mama, niekto má problém, je chorý, a ľudia nie sú vlastne na to pripravení, takže my musíme aj tú edukáciu hodne teraz akcelerovať a zvýšiť, aby sme tú prevenciu robili. Takže edukácia samotná o sebe to nie je ani trend, ale to je taký hygienický faktor, ktorý bude veľmi relevantný aj v roku 2025. A potom by som mohol menovať o iné ako sústredenie sa napríklad na platby v biznise, bo my ako riešime hlavne platbu, že my všetci sme klienti a platíme a funguje to dobre, takzvaný ten retailový sektor. Ale keď sa pozrieme do takého toho korporátneho sektoru, ktorý sa rozdeľuje od mikro SME až pre veľké korporácie, tak ja tam vidím obrovský priestor na to, že to, čo sme urobili spoločne, hodinky, presne ako Igor hovoril, o náušnice budú platiť a neviem čo všetko, tak my potrebujeme tú skúsenosť teraz dostať do toho B2B biznisu, kde to ešte nie je. No. Takže to bude taký ďalší veľký trend. No. Ale ty si jeden veľký trend spomenul, a to je bezpečnosť. To s tým veľmi súvisí a vidíme to na dátach. Každý rok sa zvyšuje počet pokusov o podvod. A je to v podstate hra na mačku a myš. My máme jeden tím dedikovaný len na to, aby neustále potláčal a robil prevenciu podvodom. Napriek tomu samozrejme k nejakým dôjde vždy, ale ten objem tých pokusov a objem tých ušetrených peňazí našim klientom v tej prevencii je obrovský a stále rastie. Takže ja si myslím, že ste spomínali umelú inteligenciu. Bohužiaľ, tí podvodníci ju využívajú stále viac takisto a veľmi dobre. A ide o to len, či my stíhame zatvárať tie okná, ktoré oni otvárajú a vytvárajú si tým možnosti na podvody. Zdá sa, že sa nám to celkom dobre darí, ale my sme potlačili taký ten typ podvodu, že niekto sa vydáva za teba a robí transakciu tým, že získa podvodne od klienta přihlašovací údaje. Všetky údaje. A stúpli nám zase podvody typu, že oni toho klienta presvedčia, aby tú transakciu urobil dobrovoľne sám. Hovorí sa tomu sociálny inžiniering a to teraz kvitne teda. To musím povedať tiež. Takže určite bezpečnosť bude veľký trend aj nie len na tento rok, ale do budúcna stále. A to možno by som aj naviazal presne na to, že aká tá prevencia, ako to funguje, tak je to samozrejme tá edukácia, ale potom sú to aj systémy rôzne, ktoré spoločne využívame na to, aby sme vedeli analyzovať a v milisekundách vyhodnocovať typ transakcie. A čo musím povedať, že čo mne sa veľmi páči, ale nie preto, že pracujem vo Vize, ale celkovo ako to funguje, že keď vy urobíte nejakú transakciu, tak predtým, než sa to autorizuje, tam možno rôznych 500 informácií
prejde medzi tým, ak to robíte u obchodníka, medzi tým obchodníkom a tým vydavateľom tej platobnej karty a vlastne sa ohodnotí a posúdi sa rizikovosť tej transakcie. To znamená... Ano? Já si myslela, že už vlastně se dostáváme do té fáze, kdy ten obchodník se nedostává k těm informacím z naší platební karty. Říká se tomu tokenizace. A... To je správne. On len dostane informáciu, že schválené, neschválené. Ano. On nedostane informáciu a presne to je tokenizovaná karta. On už nemá ani 16-miestne číslo karty. Nahradzuje sa to tým tokenom a tou kryptografiou. Ale ten systém, o ktorom ja som chcel hovoriť, že tá prevencia ako reálne a praxi funguje. Príklad vám dám. Ak niekto napríklad ide zajtra do Thajska a namiesto potápania, čo je typicky taká záležitosť, ja neviem, si požičia, že rogalo. Jo, netypické správanie, tak my vyhodnocujeme nielen to, že fajn, že kopec ľudí z Česka do Thajska cestuje, takže ak uvidíme tam zajtra transakciu, na tom nie je nič zvláštne. Ale to, že niekto si požičia rogalo a nejde na scuba diving, tak možno počet ľudí odtiaľto z Česka je veľmi malý, ale my vidíme napríklad, že je to hodne populárne u Fínov a Škandinávcov. Rýchlo to porovnáme a povieme fajn, je to skutočná transakcia, schvaľujeme. Jo, že tá sofistikovanosť toho schvaľovania hlavne je v podstate ovplyvnená tým, že my v globále vidíme viac ako 10 miliard tých tokenov a vytvárame z toho rôzne tie paterny a posudzujeme, že či je to reálna alebo nie je to reálna transakcia. A toto si myslím, že je taká tá veľká sila, kde my dávame do toho platobného systému takú tú spokojnosť toho klienta, že tie podvody sa snažíme držať na nízkej úrovni. A Česko mimochodom je krajina v Európe, ktorá má najnižší pomer podvodných transakcií, ale na platobných kartách, nie na bežných účtoch. To sú zase dva rozdielne témata, že ako sa tá prevencia robí. Proč vlastně nejde použít ta tokenizace nebo tokenizace při převodu z účtu na účet? Kde je to? V čem je to jiné? A možná i bych k tomu přidala takovou otázku. Já jsem koukala, že když v Británii zavedli dřív ty instantní okamžité platby, tak ohromně narostl počet podvodných transakcí. No. Čím je to? Jak to vypadá? Proč se tam nedá použít taky nějaká taková technologie, která to odchytí, honem přečte celý ten řetězec, co dělám jako uživatel vašeho účtu a najednou, že se chovám divně? No, samozrejme tie mechanizmy existujú a to vyhodnocovanie rizika transakcie existuje. Ja nie som odborník na tokenizáciu a... To už sme vysvetlili, to už môžeme. Ale pri bežnom platobnom styku my máme mechanizmy, kedy upozorňujeme klientov, či naozaj chcú robiť tú transakciu. Ale potom tam máte také prvky. Nedávno sa objavili podvody pri nákupe diaľničnej známky v Rakúsku. Čiže podvodná stránka, ktorá vyzerá úplne ako originál. A vy keď realizujete platbu, tak tam je prvok, ktorý ju chráni tým, že ju musíte autorizovať. To znamená, na mobilné zariadenie vám príde potvrdenie o platbe. A to potvrdenie, bohužiaľ, dosť veľa ľudí si neprečíta pozorne alebo neprečíta vôbec, ale na to ťukne. Takže kupujete diaľničnú známku, ale platíte v indonéskych rupiách niekam. A je to tam napísané, akurát ste si to neprečítali. Takže tá edukácia je veľmi potrebná na to, aby sme sa všetci správali obozretne. Ja to vždy porovnávam tomu, že ak vás zastaví ktokoľvek na ulici, koho nepoznáte a povie vám, ja som váš nový domovník, potrebujem mi odčítať plyn k vám, požičajte mi kľúče od bytu, tak to nikdy neurobíte. Ale na sieti alebo na internete ste ochotní dať svoje prihlasovacie heslá úplne neznámym ľuďom. Takže musíme si na to zvyknúť, musíme sa s tým naučiť zaobchádzať. A vždy je taká filozofická otázka, že či do akej miery investovať do ochrany klientov, aby tie systémy boli úplne blbovzdorné, keď to poviem takto. Ale tak asi nebolo zase tak príjemné. Aby chránili, presne, ale nie sú potom tak príjemné, ale aby chránili aj nezodpovedných.
A do akej miery nechať skôr tých ľudí sa naučiť s tým narábať. To sú dva také prístupy. Ja si myslím, že veľký rozdiel medzi Európou a Amerikou. V tomto neviem, či aj v kartách to tak je, ale v Európa sa snaží oveľa viac chrániť toho klienta, aj koniec koncov aj presúvaním tej zodpovednosti na nás, na banky. A viem, že mám aj mnoho priateľov, čo žijú v Spojených štátoch, tak tam ten prístup je trochu iný. Áno, to môžem potvrdiť a súhlasím, ale ono je to možno malinko dané minimálne v tých platobných systémoch alebo na tých kartách, kde si myslím, že som celkom už pomaly za 20 rokov vo Visa existencie pochopil geografické rozdiely, ale je tam aj iná ekonomika tých transakcií, že napríklad tu v Európe, pretože máme tu relatívne hodne regulácií, tak tá ekonomika tej samotnej transakcie musí byť fakt tak super nastavená, aby stále každá tá jedna strana, ktorá tú službu poskytuje, možno mala z toho nejaký malý príjem. V Amerike je tých regulácií oveľa menej, tak tá úroveň podvodu je tam vyššia, ale z pohľadu takej tej ziskovosti toho sektoru nie je to až také markantné ako napríklad tu, jo? Že tam iné prostredie je a my tomu prispôsobujeme samozrejme aj tie systémy a tá platba účet na účet, account to account, v porovnaní s kartou Visa alebo s akoukoľvek platobnou kartou, tak sa fakt ešte stále líši v tom, že ak sa jedná o cezhraničné platby, jo, tak napríklad ten mechanizmus tej platobnej karty, ako som to vysvetľoval, pomôže vám analyzovať, je to skutočná transakcia, nie je. Pri bežnom účte samozrejme zatiaľ sa to nedá. A čo my v tej Veľkej Británii práve ideme spúšťať, že tú logiku toho scoringu budeme vlastne zapújčovať do toho 8-to 8 systému. Čiže bežný účet bude relatívne, predtým než niekto odpošle peniaze, analyzovať na základe všetkých tých dostupných informácií, ale aj za pomoci karetných transakcií, či sa jedná o prevod skutočný a ten daný človek platí to, čo si myslí, že platí, alebo je to nejaký podvod. Takže my do bežných účtov ten mechanizmus vlastne budeme teraz implementovať. No, abychom přiblížili A2A, tedy account to account, neboli z účtu na účet. Děkuju. Ty zkratky ve vašem světě finančním. Já s tím bojujem takisto. Že jo. Děkuju, že mě v tom nenecháváte. Já bych ale chtěla vidět nebo slyšet, že to AI nemáme jenom jako tu zeď proti té zlé AI, nebo spíš té AI v rukou těch zlých lidí. Ale když se podívám, už jsme tak jako naznačili, pomáhá s procesy uvnitř firem, ale co mě jako klientovi, pokud vím, tak když nejenom spořím, ale i investuju, tak já zatím si tak jako bych měla rozhodovat, nebo to trošku hodím na toho broukera, aby rozhodoval za mě, ale bude za mě někdy rozhodovat AI, když už mám třeba aplikaci investiční? Ja myslím, že neviem, či úplne rozhodovať, ale určite to bude nástroj, ktorý bude pomáhať. Treba si uvedomiť jednu vec. Tako AI nastúpila len už teda veľmi dávno, ale došlo k nejakému prielomu len nedávno. A tie očakávania, čo vie a čo nevie a čo bude vedieť, sú rôzne, ale veľmi často sa stretávam s tým, že sú tie očakávania vyvolávajú takú netrpezlivosť. No tak ako kedy už toho niečo bude hmatateľné, kedy už to prinesie nejaké hmatateľné výsledky. Ono to prináša postupne a musíme sa v tým naučiť pracovať. My využívame AI v banke dosť významne, alebo stále viac. Denne asi 500 až 600 zamestnancov denne používa ChatGPT na rôzne veci. Máme tam dokonca 2000 prihlásení denne, čiže to používajú viackrát. Ale k tomu, alebo s tým súvisí aj dosť veľká edukácia, takže my sme minulý rok začali školenia na digitálne zručnosti pre celú populáciu zamestnancov
a budeme v tom pokračovať a krásne nám stúpa potom aj využívanie rôznych nástrojov a už máme aj nejaké zatiaľ mäkké merania, nie tvrdé dáta o tom, koľko to prináša pre našich zamestnancov ušetrených hodín napríklad. Ale máme asi do 50 tzv. Use caseov, to znamená prípadových štúdií alebo prípadov, kde vidíme možnosť využitia a sú tam rozdelené sú na efektivitu, na zvýšenie zákazníckej skúsenosti, zlepšenie zákazníckej skúsenosti a takisto na zlepšenie hospodárenia banky. A čo sa týka konkrétne investícií, tak si myslím, že ešte si chvíľku budeme musieť počkať na to, aby sme mohli tej AI dôverovať natoľko, že jej fakt zveríme to rozhodovanie, ale určite už dnes sa dá využívať na rôzne prehľady, na rôzne porovnávania, na rôzne návrhy, ako by napríklad nejaké portfólio malo vyzerať, alebo ako by malo vyzerať nejaký sporiaci program, do čoho investovať a podobne. A budeme to vidieť viac a viac. To je pravda, že zatím tak, jak často halucinuje, jak říkají, a říkám si vymýšlí, tak bych to nechtěla asi úplně riskovat. Ale kde obecně, nebo jakou roli vidíte u umělé inteligence ve vašem sektoru, kde bude největší, kde vidíte možná největší přínos? Je to tak? Ako som tam zmieňoval, tak my to pre nás, pre všetkých, lebo predpokladám aspoň minimálne v tejto miestnosti, dovolím si tvrdiť, tak 60% plus 65% ľudí by malo mať Visa kartu. To je jednoducho tak, jak to v Česku momentálne situácie. Takže keď sme z väčšiny Visa držiteľia, a teraz nie ja zamestnanec, Visa držiteľ, tak ja presne chcem, aby tá platba, to, čo sme menovali, bola rýchla, bezpečná, aby bola dostupná non-stop. To sú také základné atributy a nechcem sa trápiť, čo ako funguje. Nezaujíma ma to. Jo? Ja chcem, aby to takto prebiehalo. A tá umelá inteligencia, ako sme povedali, že v prvom rade je hlavne v tej neviditeľnej oblasti, že robí tú prevenciu tých podvodov. A to znovu, my ako zákazníci, my sa nechceme trápiť o tým, že ma bude za každým napríklad atakovať nejaká správa z pohľadu si istý, že chceš to zaplatiť, alebo si istý, že chceš niekde peniaze previesť. Jo, že chceme to mať jednoduché a pohodlné. Čiže nechceme sa trápiť nejakými extrémnymi uvozovkách, autorizáciami, aby to fungovalo. A to tá umelá inteligencia už teraz nám pomáha, že máme veľa prípadov, kedy vieme v podstate posúdiť, a teraz my ako Visa, smerom na toho koncového zákazníka, že ten obchodník napríklad je fakt obchodník pravý a že tam nakupujete u neho a že ten tovar príde. Čiže to je taká to, čo sme zmenili. Risk a fraud dohromady, tá umelá inteligencia bude hrať veľmi dôležitú úlohu. Potom sme zmenili samozrejme interne vo firmách, bude hrať dôležitú úlohu a ešte smerom na to investovanie umelá inteligencia, že napríklad dôležité je, že niekedy ani nepotrebujeme umelú inteligenciu, ale zdravý selský rozum na to, aby sme niektoré tie veci sami posúdili, že či to chceme urobiť alebo nie. A to je malinko ako sme sa tu bavili. Takže cez tú edukáciu a používanie umelej inteligencie len na to, aby nám pomohla identifikovať, že koho máme vzdelávať, tak to takisto my sa teraz zaoberáme tým konceptom, lebo na každú tú vekovú kategóriu, demografiu a ja neviem, segment ľudí budú platiť možno iné veci, aby sme im povedali, toto môžeš urobiť, toto nemôžeš urobiť. A zároveň, aby sa niekto nenahneval, že ideme na neho príliš jednoduchými správami. Takže my na to využívame umelú inteligenciu, aby nám vyformovala smerom na toho daného prijímateľa tej správy nejaký ten message, aby bol relevantný. Presne. Môžem to len potvrdiť. Naviac ešte banky sú a musia byť veľmi konzervatívne. Nikto sa nechce zahrávať s financiami ľudí, s ich peniazmi, s ich informáciami intimnými o ich finančnom živote. Takže
pokiaľ, respektíve ešte chvíľku asi potrvá, akým zákazníci ucítia nejaký prínos aj pomocou umelej inteligencie v zjednodušovaní ich života a v tom, že im bude vedieť možno poradiť na základe obratov na účte a podobne. Pokiaľ, respektíve my nemôžeme takéto služby začať poskytovať, pokiaľ nebudú presné, pokiaľ nebudú akurátne. A práve tá presnosť a tá akurátnosť sa stále vylepšuje, ale ešte potrebujeme veľmi veľa dát na to, aby sa tie modely naučili naozaj odpovedať tak, jak majú, aby sme zamedzili akejkoľvek halucinácii, lebo myslím si, že naozaj nechcete s bankou mať skúsenosť, že máte informácie, ktoré nie sú korektné. To rozhodně. Teď já tak trošku zabrousím do ekonomické sféry a tam bych chtěla ty korektní informace. Když bych měla na účtě pár set tisíc teď, co je pro mě výhodné v roce 2025 podle vás? Nechat je na spořícím účtu nebo investovat? Máte výhled ekonomický? Asi oboje. Výhľad nemám, to by som asi nemusel pracovať. Už byste měl vloženo zainvestováno? Ano, zabezpečený, ale samozrejme nechodím do práce len kvôli peniazom. Ale ja si myslím, že to bude asi kombinácia. My dnes máme sporiace účty, kde naša banka ponúka 4% úroku, čo je určite nad mierou inflácie. Takže ako sú to peniaze, ktoré máte chránené pred infláciou, pokiaľ ich máte na spotrebnom účte a máte ich okamžite k dispozícii. Tam by som nechával nejaký objem, ktorý potrebujem na nejakú strednodobú prevádzku domácnosti. A peniaze, ktoré nepotrebujem na dlhšiu dobu, by som asi investoval pomocou rôznych investičných produktov podľa toho, koľko mám rokov, aký mám príjem, aký je môj vzťah k riziku, kedy tie peniaze asi budem potrebovať, tak podľa toho dnes už tie modely vám vedia, aj máme aplikáciu Raiffeisen Investice, v ktorej po vyplnení dotazníku, ktorý presne sa pýta na vašu finančnú situáciu a vašu ochotu riskovať a vaše znalosti v investičných produktoch. Toto všetko, keď zohľadníme, tak sú tam doporučenia, čo by ste si mohli. Či už sú to podielové fondy, či už sú to nejaké dlhopisy, alebo možno nejaký objem akcií, alebo indexov, alebo ETF. Tých produktov je veľmi veľa. Ale rozhodnout samozřejmě musím ještě já, což je, myslím si, i správně. Tak. Na závěr mě by ještě zajímalo, my jsme tady všichni tak jako měli obrovskou radost, když se spustila bankovní identita. To je ta další cesta jednoduchosti a tak. Ale vy přicházíte s digitální identitou. Jak se tyhle dvě služby liší, nebo to je přímá konkurence, nebo jak budete spolupracovat? Bank ID a pasky, zjednodušenie a ten digitálny vstup, ono sú to dve de facto dosť odlišné služby. Tá naša digitálna, alebo ten pasky, ktorý vlastne prinášame do tých platieb, bude nahradzovať hesla, ako ich poznáme, zjednoduším biometriou. Čiže akákoľvek platba skôr pôjde cez biometriu, lebo teraz, keď nakupujete v e-commerce, bavíme sa hlavne o e-commerce, tam veľakrát tá užívateľská skúsenosť je rôzna, ale aj vrátanie hesiel, 3D Secure, nejakého overovania, potom kľúčov, ktoré samozrejme už sú privetivejšie, ako boli v minulosti hesla. Ale naša vízia je taká, že my v podstate teraz, jak budeme v tom e-commerceovom alebo virtuálnom svete, tie platby ešte viacej zjednodušovať, takže budete v podstate cez tú biometriu vstupovať a tú platbu potvrdzovať systémom veľmi jednoduchým. Kdežto Bank ID, to je úplne iný koncept a tam možno, pretože je to Bank ID, tak neviem, Igor, ty sa chceš vyjadriť, lebo... Ja si myslím, keď zjednodušene popíšem tie dve služby, ktoré obidve identifikujú niečo a autorizujú,
V prípade pásky je to transakcia, v prípade Bank ID je to osoba. To je ten hlavný rozdiel. Čiže tie svety si vôbec, alebo tie služby si vôbec nekonkurujú. Na to, aby ste mohli obslúžiť klienta napríklad v prípade, že ste stavková kancelária, tak... Pro Čechy Sázková kancelář? Sázková kancelária, áno. Betting. Tak potrebujete identifikovať osobu, že je staršia ako 18 rokov napríklad. Hej? A to presne tá Bank ID robí, že v prípade a stále viac a viac tú službu dopytujú práve Sázkové kancelárie, ale aj mnohé verejné inštitúcie a tak ďalej, ktoré si chcú byť istí, že osoba, s ktorou komunikujú, je tá osoba, čo si myslia, že to je skutočne ona a že má nejaké identifikačné parametre, napríklad dátum narodenia a podobne. Čiže tam ide o identifikáciu osoby, tu ide o autorizáciu platby. Samotnej platby. Alebo transakcie. A ešte možno doplním to, čo sme sa bavili o tom, o investovaní, že znovu tá role tých platobných systémov alebo nás ako Vizi v tom je celkom zaujímavá, lebo to, čo Igor vysvetlil, to je presne to, čo platí smerom na toho koncového zákazníka. Ale my sme do toho teraz začali vlastne zavádzať tú našu službu tých posielania peňazí, ten Visa Direct. A je teraz kopec situácií, že existujú bankové platformy na investovanie, existujú nejaké nezávislé platformy na investovanie. Máte to hodne veľa. A cez ten Visa Direct znovu, to je kvázi ako keby takéto ten punt z toho, alebo to razítko toho, že keď my napojíme nejakého obchodníka alebo investičnú platformu na Visa Direct, tak keď vy budete môcť z Visa karty tam poslať peniaze, zainvestovať, tak už to vám dáva nejakým spôsobom takú tú istotu, že je napojený niekto do našej globálnej schémy a že nie je to podvodná nejaká platforma. Takže aj to, čo ako poznáme to v platobných kartách, tak my sa snažíme vlastne s tým brandom ísť a pôsobiť na investovanie, ale aj na Sázkové kanceláře, že nielen, že sa Bank ID použije na to, ako sme sa bavili o tom, že aby identifikoval tú osobu, ale napríklad my do toho teraz vnášame ten element, že tá výhra sa bude môcť napríklad vyplatiť na platobní kartu. Jo? Takže ešte viacej budeme vedieť identifikovať a pokiaľ tam aj nejaké sú požiadavky na tú platbu, že komu to vlastne išlo. Jo? A takže ako malinko, že stransparentňujeme všetko, čo samozrejme je výborná správa aj pre verejný sektor, lebo bude mať samozrejme nielen prehľad o tom, ale hlavne, že ten systém sa bude správať tak, ako tie pravidlá určujú. A na druhej strane aj tú užívateľskú skúsenosť s tou samotnou platbou zjednodušujeme. Jak když bych měla shrnout, když se jako díváme na ty platební trendy roku 2025, tak je to čím dál tím jednodušší, možná neviditelnější a přitom bezpečný systém. Ano. Bude to až tam, že si vůbec nebudeme uvědomovat, kdy platíme? To dúfam, že nie. Dúfam, že nie. Ako stále to musí mať ten zákazník plne pod kontrolou. Takže verím, že takéto skryté platby asi nebudú populárne. Alebo by neboli populárne. Dúfam, že nie, ale znovu na záver, ten fraud alebo tie podvody sú hodne časté v tom prostredí family and friends. Jo. A to je taký alarm. To je taký malinko alarm, že my sa veľmi spoliehame aj na to, že v rámci rodiny všetko funguje a platia tam nejaké pravidlá, princípy, ktoré sú jasne stanovené. Ale bohužiaľ, toto je jedna veľká oblasť, kde nám tie podvody najviac a najrychlejšie rastú. Musím potvrdiť, spomínali sme Bank ID, tak my máme tiež štatistiky, ktoré ukazujú, že asi najčastejším alebo veľmi častou schémou, kedy je zneužitá Bank ID, je v rámci rodiny.
No, tak musíme vždy začít s tou opatrností a soudností sami u sebe. Ano. A dávat pozor, a pak nemusíme spoléhat na nějakou umělou inteligenci. Pánové, děkuju za ten pohled do budoucna, co nás čeká a doufám, že jsme tam dali i dost těch pozitivních a hlavně pozitivních výhledů. Hlavně Marcel. Ja som bol trošku... Vybalancovali sme sa všetci. Skvěle. Děkuju. Okay. Ďakujeme. Ďakujeme moc.